Čau, dneska vás zdraví Tobias Varga a prepáčte, dneska budem rozprávať trošku menej hlasno, ale mama už spí. Ako môžete vidieť, tak je Champion Challenge za 8 hodin a 59 sekúnd, minút. Mám tu už dve pripravené čestky, bude veľký opening, nie veľký, taký maličký. Bude proste opening, ale 18 tiketov. Bude Roborumble, tak tam miniem 10 a 8. Možno, že si ešte nejaké kúpim, neviem, možno, ak mi sestra dovolí. Ako vidíte, tak bola mám už na 20, rozajde na 20 tiež. Potom pôjde na 20 Shelly, Rico a to je všetko. Podľa mňa, teraz by som asi mohli vybrať Broka, môžeme ísť rovno na to. Akurát je polnoc, takže fakt musí byť trochu potekšie, lebo mám aspoň, mi to bude trošku sekať. Možno. Nie, mohla ti pomožno niekedy. To sekne. Yes. No, škoda. Dneska sa spomínam, že nebolo videko, že ešte takto v noci, lebo dneska mi bolo zlé. Ale nie, on ma zabije. Neee. Kornia tam. Dobre, to je 1 plus 2, takže... aby som ukázal, že ja som s ním dobrý. Podľa mňa som nie ešte taký dobrý, ale mne sa dobre hrá s Bullom. Asi by som nemal 23 power 4 alebo 3, neviem. Fakt, ak mi pôjde z toho openingu nejaký nový brawler, tak sa budem tešiť. Lebo fakt mám 1400 trofej, no vidíte Wi-Fi. Tak mám 1400 trofejí a mám 11 brawlerov. Napíšte, koľko máte vy trofejí, koľko máte vy brawlerov. Či máte aj nejakú legendu, ja nemám. Neviem, najzacnejšieho... Rerku? Poka? On sa mi dá, že Poka. Nie. Kemperko. Poka Kali. Ale minus 2. Super. Čo som nahral, tak to mi dalo minus. Poďme ešte, ja tomu Bullovi verím. Určite mi dať aj follow. Tobias Varga 9 sa volám. Dvanešat. Dobre, díky Shelly. Nie, nechám ti ten power up. Dobre, díky. Dobre, díky Shelly tiež. Je to len dneska takých dobrých teammateov. A toto bolo krása. Dobre, chodci po tej Shelly. To nepôjde po mne. Dobre. Poď sem. Keď sa ma nebojíš. Hej, ja ho tu teraz tak dobre dám. Kúkajte. No ja som tu rený, neboj sa. Ja som tu rený. Ja som ušiel. Neviem kam, ale ušiel som. Ja ti počkaj. Ja viem, že on teraz bude takto a ja. To moje futu bolo. Dobre, ja ti píče grip. Nie! 85 HP. A mne 600. Kurňa, ešte je robot plus. Nie. Ja sa nenechám. Robot, choď preč. Nie, ešte aj Wi-Fi k tomu. Wi-Fi, ukloni sa tak, dobre. Zabrte si ho. Zabrte si niekde robota. Tak, dobre. Tak, dobre. Zabrali si ho. Áno, super, kempe, kože. Koľko jemu vtedy ostalo HP, tak teraz zostalo mne. Kamo, on ma aj kemperka sa zabil. Neznašam kemperu, ešte aj Wi-Fi plus. Dobre, Shelly rip. No, super, a som mŕtvy. Som mŕtvy, môžem sa rovno učiť. Také dve ešte. Tie strely a mal by som to. Len to je asi ťažko. Vidíte, pustím, že som s tým budom ide. Bolo aspoň keby šlo dneska na 21, by som bol rád. Zítra bude videko z Call of Duty. Bude tam ten opening, ale nie zajtra. Kurňa Wi-Fi, prečo?
Mama sa budí, musím jej ešte trochu potichšie. Lebo som zabudol. Počkajte, zabijem kúpne Wi-Fi. Dobre. Stojíme. A sa je maska. Dobre, tam je štvorkový. Tu ma nezajíma nejaký jednotkový kód, by tu nebol, alebo barley. Alebo také niečo, nie je štvorkový, aha, pečkový plus. Dobre. Nie, on ma zabil. Jak to je možné? Ja tie plus dva. Really. Mohli by sme ísť mod. Heist. By sme nehrali furt sola. Kúpame heistík. No, dobre. Rosa. Ten Jesse ide proti nám. Máme Rosu Jesse, hej. Rosa Jesse bol podobný tým, jak my. Dosť podobný. Branče, branče, branče to, prosím. Nie, jak o mne mohla vedieť, jak o mne mohla vedieť. Proste jak. Proste musíme ísť dole po mne. Tak a teraz tam ja nabehnem. Keď oni pôjdu preč od trezora. Nie, dobre, a ja tam idem proste. Ja, čo potom? Tak, dobre. Dobre, som im tu ubral 66 HP. Hej, ale nám tam uberajú, však musíme ísť zbraniť. No hura. Dobre, 54,88. Nie, Wi-Fi teraz fakt nie. Teraz nemám na teba na lodu. Oh shit. Nie. Nie. Chalani, mohli by ste im ísť pomôcť. Chalani, a dievčata. Dobre, že si čak už zap. Môže byť VKS Clash Royale, ak chcete. Nie, ešte nás ešte aj zabijú ľudia. Nie. Jak to mám braniť sám? Chod na hentu. No ti vole, sa nedá. Čo som mal za tým, to proste dali sme im tam damage. A zrazu proste nič. Nie, si myslím, nie. Prosím, nechoď Rosa. Prosím. Nie, exit. Ja nechcem ísť s nimi. Ani nahodu. S nimi ani náhodou. Dobre. Nie, že to nemám obidva havkarov. Dobre. Majú šťastie. Lebo oni tu majú mecha krova. Mecha krov, čo ti šibé. To je mega dobré. Dnesky sa mi páči, ale vyššie sa mi páči Phoenix krov. To je podľa mňa krajšie dosť. Dobre, mecha krov je hen tam. To je... Viem, že typeček, koltík. Som aj zabudol, že kto tam je. Nie je Wi-Fi, prečo? Teraz. Tu najdôležitejšom. Ale však chalani, vy čo tam umierate? Som fakt jediný nažive. Ježiš, chalani, čo bránte? Pomoc. Čo tam mám za tým mateov zase? Ježiš, však nevedia braniť. Ano, Michal Kroh, super. Double kill. Ty vole, sa nedá. Haf, haf. Branče tu Jesse, aspoň chalani. Aspoň tu Jesse u branče, no hura. Mňa sa mi nechce veriť. Ale aj tak na zeru. Víš, že ste taký slabý. Jasné. Bože, teraz tak strašne tie trofeje. Aj na blue je normálny. Plus. Nula. Ježiši. To musíme zrychlo napraviť. Dáme si tam
kouta, kde je? Máme hajstík. To bude posledná hra. Oni sú afkari? No, škoda. Myslím si, že sú afkari. Second my headshot. No, ale tak je zizervanie. Ty vole, však teraz sme začali hrať, už tam majú 54. To pay for the pain. Nie, že to bude asi jak minulú hru, chalani, hej? Že vyhrávame, vyhrávame a nakoniec sme prehrali. Ale fakt vyzerá na celkom dobrú výhru. Dobre, dobre, kurňa. To prosím, dobre, dobre, dobre. And you. Dobre, to ničíme. Hej, the watch it. The washa. Ta, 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 dobre, Dobre mi. OK, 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 OK. Dobre. Neviem, prečo som použil práve auto aim. To je jedno, tu ide teraz o náš trezor. Prosím, choďte do nich. Chlapci, tu postaram opem. Auto aim je nejak debil, ale darí sa mi zatiaľ. Auto aim. Poď, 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 no, no. Dobre, aspoň dačo som tam ubral. 35, ale chalani, však chodí aj vy do toho. Nie, nám to tu ešte zničia. Prečo auto-aimujem proste? Nepochopím, ja som taký slepý. Napíšte vášho najblúbenejšieho Brawl Stars youtubera. Môj je Ogi. Ak máte niečo proti Ogimu, tak neviem, ale moje Ogi. Nie, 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 nie. Dobre, dobre, 82-33, prosím. 25 sekúnd, 20. Dobre, toto by sme mohli dať ešte dneska, teraz. Tak prosím, nie. Áno, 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 ne. Áno, yes. Dali sme to ľudia, 8 sekúnd dokonca bolo. To je star player. To nemôže byť poslaná hra. Musíme za nás päť trofeje. Ty vole, pomôj. Ešte nejaké dve hry, jedna možno. Tio. Prosím, či ešte taký zlý hrač, jak je volí teraz? Rough and you, tak dobre. Jeden rip, čo sa tam ničia vlastný trezor, či čo? To im bastuje, strieľajú do vlastného trezora. Tak čo robia? Prosím, prosím, nie. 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 Ne. Ne, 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 dovolím, nedovolím, nedovolím. Poďte do nich, do nich, do nich, chalani. Dobre. Poenix crow, poenix crow. Nini. Dobre, ale nepoužila ultimu, aby išla do nás odroba. To je hlavné. Čavo, čavo. A rýchlo do nich, prosím. Aby nám to nič nezervali. Dobre, ja idem z nich trezora, chalani. Zatiaľ vy sa tam starajte o hento. Ja som ich tu dobre teraz dal. 44 HP. Nie, 35 HP sme dali dole. Zatiaľ. Dobre. OK. OK, a poďme. Phoenix Crow. Oh, ne, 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 ne. Tak dobre, dobre, aspoň par. 39 HP. A my ešte 70, 98, OK. Asi začnem hrávať za Colta. Lebo on je fakt dobrý, lebo on dáva aj zo začiatku už dobrý damage. A fakt asi začnem za neho aj si aj začnem hrávať. Za Coltina. Tak dobre, a ešte som aj zerval. Nie, prosím. Dobre. 11 HP. To by sme mali dať. Ak to môj teammate zase nepokazil. Takže jak sa poznáme. No dobre, tak to nepoužila. Náš trezor to je úplne sprosté. Ty vole, tá Roza. Dobre, choďte na tú Rozu. Ja idem na trezor.
Oh, Andrew. Dve HP. Easy. Easy výhra. Hej, kámo, 8. rang hneď. Vidíš, že som to teraz strašne závisla, čo ten Bravo Stars. Lebo fakt ma začal baviť. Ešte tam je jednu hru, aby sa nepovedal. Lebo furt na hľadu, že sa začalo veľmi. Lebo má ešte jeden list. Dobre, už tam hitujeme. Nie, neviem prečo, ale to je moje meso. 65%, okej. Okay. Musím čakať videjko aj z World of Tanks. Akože mobilného, hej. Je to kopierácia, tak nebude to úplne presne jak World of Tanks. Ja si to ešte dneska možno zahrám. Ja som to už kedysi hraval. Ale to bolo na starom tablete. Dobre, kurňa. Teraz nás tu nahitovala. Prvnáš je tu Jessie. Kurník, šopa, kurník. Kurník. Oh shit. 73, 49, čo tam robia tí naši? Vole, čo tam ani bránia, či čo? Nechopie, čo tam robia. Úplne taký demencia, alebo ja neviem už, jak tomu povedať. Dobre, to je jedno proste, ja musím je zbraniť. Oh, dobra, chu. No. Dobre. Ľudia, nebude, jak hrám tie za event tikety, tie mody, jak hrávam ten Roborumble, jak hrám. Ale bude, až keď budeme našetriť nejakých 50 boxíkov, takže nejaké, čo viem, 2 týždne. Nie, prosím, chalani, braňte to. Chápete, že my sme vyhrávali? Chalani, sme vyhrávali. A ešte vyhrávame našťastie, ale o nič moc. No tak o nič moc teda. Braňte to. 16, 15. Pomoc. Jak tam nedám tú ultinu, tak sme úplne že dead. Teraz nemôžu ísť na našu. Chalani. Jasne vám to ide, môžu ísť na našu. Nemôžu. Nie. Hoho, 17 ešte. To star player. Ten kold je fakt dobrý. Dobre ľudia, to bude na dneska všetko. Tak čau.